Priatelia, v tomto videu sa dozviete informácie o svojom tele. Je to dôležité preto, aby ste zhodnotili, či práve stolička neseda nie je pre vás veľmi dobrým riešením na odstránenie niektorých drobností, ktoré môžete na svojom tele spozorovať. Mám tu Mareka, ktorý mi pomôže veľmi dobre vám ukázať, na čo sa budeme pozerať. Jedna z prvých vecí, ktoré nás zaujímajú, sú palce na nohách. V modernej kultúre dnešného človeka nie je bežné, aby niekto mohol chodiť najmä tomu, že bosý. Je to veľmi zdravé, veľmi užitočné, ale mnoho z nás nosia opätky alebo dokonca veľmi vysoké tenisky alebo aj topánky. Čiže prvú vec, čo sa pozeráme, je, že ako vyzerajú palce na nohách, a to, čo mňa zaujíma, je, že či je medzera, aktívna medzera medzi palcom a ostatnými prstami. Ak táto medzera tam chýba, Marek, celkom ti to ide, to je fajn, tak to znamená, že vlastne príliš moc tesné topánky sa nosia veľmi často, ktoré znemožňujú tomu reťazci svalemu, ktorý začína od palca a končí v zadku, a to sa prejaví na ďalších cvikoch alebo ukážkach, ktoré si budeme ďalej ukazovať. Čiže toto je prvá vec, čo ma zaujíma. Druhá vec je, že v akom postavení sú členky, že či tie členky a klenby nejakým spôsobom padajú. Tak v Marekovom prípade tá klenba je mierne spadnutá, ale nie veľmi. To znamená, že táto časť nohy má nejaký, nazvime to, že funkčný potenciál, čiže prvá vec je palec, či je medzera medzi palcom a ostatnými prstami, a potom ako sa správa klenba, ale aj v tom pohybe. Tretia vec, čo ma bude zaujímať, je, že Marek, prosím ťa, daj sa do hlbokého drevu. Tak, hlboký drev v tomto Marekovom prípade znamená, že palce sa tu vôbec nezapájajú do tohto postavenia, klenba nám nepadá a poprosím ťa, vedel by si dostať kolena viacej od seba pomocou zadku. Že rozťahovať, ale bez toho, aby si spadol. Čiže zatiaľ nám chýba to, že vlastne Marek má zhruba nejakých 30-35 cm zadok od zeme a ten sval, keď sa postavíš na chvíľočku, prepáč, ten sval, ktorý začína tuto, upína sa na celú časť tohto chrbtice a ide po vnútornej strane pánvy a končí až tuto na spodku, tak u Mareka konkrétne je dlhší alebo kratší možno o nejakých 7 cm plus minus. To znamená, že my potrebujeme, aby Marek sa dostal úplne v pohode do tejto pozícii a dokázal v nej preskvotovať, dajme tomu, že 20 minút bez toho, aby to nejaký spôsob omínal. V jeho prípade, ešte mi prosím ťa ukáž, či mobilita členku je nejaký pod takto z boku, prosím ťa. A teraz ukáž mi, že ako ďaleko dokážeš dať koleno za špičku. Tak, čiže mobilita v členku je veľkom solidná, čiže nie je tam nejaké obmedzenie alebo niečo, čo by nám bránilo v tom, alebo Marek bol v tejto pozícii, to naznačovalo, že ako keby mal malú hybnosť v tomto členku, ale nie je to pravda, čiže on môže ísť dole, ale zatiaľ ten sval, ktorý tu máme, je kratší. A ešte jeden z posledných testov, keď sa postavíš prosím ťa predo mňa, je, že keď máš vystreté kolená a vystretým chrbátom ideš do predklonu. Chod do predklonu a ti poviem, kedy dosť. Ešte, dobre, stačí. Teraz v tejto polohe zhruba Marek sa začína ohýbať táto časť chrbta, ale je to veľmi dobré na jeho, by som povedal, že pomery, pretože ten zadný stehný sval vôbec nie je nejaký zásadným spôsobom skrátený, lebo inak by sa nám robila taká gulatina na chrbáte, prepáč, tak sa zgulať, že toto by sa dialo oveľa skorej. Čiže Marek má celkom správnu dĺžku zadného stehného svalu, u neho je skôr problém, že tento iliopsoas, to je ten sval, ktorý sme kontrolovali pred chvíľou, je kratší. No a teraz vlastne, ak som zistil, že povedzme, že Marek má relatívne v pohode v palce, povedzme, že na 5 bodov z 10, 10 je veľmi dobrá známka, členky alebo klenby sú takisto na 5 bodov plus minus, kolená sa mierne vťahujú dovnútra, to by sa dalo ešte otestovať cez nejaké dynamické testy, ale to je niečo, čo ak si nie rozcvičený, to nie je vhodné, pretože ak sa začne človek odrážať, má tendenciu, že kolená mu idú dovnútra a keď dopadá, kolená idú opäť dovnútra. To tiež signalizuje to, že dominantnejšie sú vnútorné stehné svaly a ten palec spolu s tým zadkom nefunguje úplne správne, pretože ten celý reťazec nemá dostatočnú oporu. A to opäť začína tým palcom a končí krížami. Takže v Marekovom prípade palce sú celkom fajn, ale ich posilníme. Hlboký dreb je, povedzme, že 2 body z 10 alebo 3 body, čiže na tom musíme popracovať a napríklad tá poloha, ktorá je vlastne najviac antidegeneračná v rámci nesedy, je presne táto. To znamená, toto je poloha, v ktorej potrebujete tráviť viacej času. A dá sa to vyriešiť tým, že keď sa toto kýve dozadu, je potrebné to zaaretovať. To znamená, že potiahne túto páčku, je to vybavené, už sa to nehýbe. Keďže toto je v rovine, tak keď robím následovný sklon, tak zvýšim objem času, ktorý dokážem stráviť v tejto polohe, pretože v tejto polohe je to pre Mareka napríklad ťažké, pretože má zatiaľ tento uhol, ale ako náhle mu zdvihnem proste päty, čo zabezpečím týmto sklonom, tak v tej polohe hneď môže byť rádovo možno o 5 minút denne viacej. Čiže pre Mareka dávka znamená, že minimálne 20 minút denne skladaného času
by si sa mal nachádzať v tejto polohe, ideálne s týmito zľahčenými pomermi, pretože to ti nebude spôsobovať až tak veľa ťažkostí. Hej? A ostatné polohy ako klak a tak ďalej sú také tie sprievodné, ale všetko by sa malo točiť okolo tej squatovej alebo tej hlboko drepovej pozície, ktorá pomôže Marekovi, povedzme, že do roka takéhoto no extra time hýbania sa môže spraviť, že z tejto pozície sa zrazu dostaneš do tejto, ani nebudeš vedieť ako. Hej? To znamená, že toto je pre nás výzva, čiže sledujeme palce, sledujeme členky, sledujeme, ako sa správajú kolená, napríklad pri nejakom odraze, môžem demonštrovať, keď dopadnem, či som pevný, alebo sa deje nejaký kolaps. Hej? To je pre nás dôležité. A tretia pozícia bola hlboký drep a štvrtá predklon. Ako ďaleko sa začína guľatiť toto, či sa dokážem dostať zhruba do nejakého pravého uhla, možno takmer na dotyk rúk na zem a je tam rovina chrbta a vystred kolena. Takže toto sú informácie, pomocou ktorých môžeš zistiť niečo o svojom tele a potom sa rozhodnúť, že či práve stolička nesedá, nie je riešenie niektorých tvojich drobných prejavov, ktoré sa dajú relatívne ľahko skorigovať, až kým nebude veľmi neskoro. Veľmi neskoro znamená, že v palce sú veľmi zbočené, už tam vytrčajú tieto kosti, to ukážeme na detaile, že mám palec, ktorý sa úplne schováva dovnútra a táto kosť, ktorá je tu na palci, tak úplne vystupuje do strany. To sú také zbočené palce. Úplne padnutá klenba je veľmi veľká známka, ktorá si žiada proste korekcie, či už pohybové alebo za no extra time. Bočujúce sa kolená, to znamená, že výrazne pracujú tieto vnútorné snehné svaly a ten palec nedokáže to koleno podržať aj spolu so zadkom až sem, to znamená, že zadok je akoby málo aktívny a potrebuje ho natalizovať. No a samozrejme hlboký drep a predklon sú ďalšie signály, ktoré nám niečo hovoria o tom tele a potrebujeme sa na to zamerať. Takže veríme, že tieto informácie boli pre vás užitočné a ešte užitočnejšia bude pre vás stolička neseda, ktorá vás posunie v priebehu no extra time hýbania sa vo vašom domácom alebo firemnom prostredí.